Cez víkend sa v areáli historických vozidel v Seredi uskutočnila prehliadka motoriek. A nie len tak hociakých. Veď poďte sa pozrieť s nami. Veteráni na dvoch kolesách. Týmto pomenovaním sa určite môžu píšiť motorky, ktorých rok výroby sa datuje do obdobia konca druhej svetovej vojny. Takéto kúsky mali možnosť vidieť návštevníci v priestoroch areálu historických vozidel pri kempingu. Privítali sme tu členov stretnutia, ktoré organizuje Palarikovské združenie veteránov. Jedná sa o jedinelé takéto podujatie asi na Slovensku, kde sa zúčastní zhruba 19 motocyklov do roku výroby 1945, takže v tom je špecifická táto akcia. Čo viem a čo poznám, tak takéto podujatie sa na Slovensku nerobí. Celá akcia teda odštartovala v Palárikove, kde od 9. hodiny ráno zhruba do 10:45 prebiehala výstava motoriek. Odtiaľ sa jazdci na historických kúskoch presúvali postupne do Seredia a Šintavy, kde absolvovali ďalší program. Ďalšia cesta smerovala vlastne sem do Seredia, kde majú účastníci prehliadku múzea menšie občerstvenie a potom pokračujeme tu na vedľa do Šintavy, kde máme obed. To bude zhruba od 13. do 14. hodiny a po obede sa pokračuje späť do Palárikova. Plánujete takéto akcie organizovať možno častejšie, alebo aj v priebehu leta vás ľudia uvidia konkrétne s týmito strojmi, ktoré tu máme dneska možnosť vidieť? Zhruba o 2 týždeň sa koná tiež jedna akcia na Planinke, čo organizuje Malokarpatský klub historických vozidel. A môžem povedať, že z týchto motocyklov tam bude určite účasť nejakých 5-6 kúskov. Zahambiť sa ale nenechali ani členovia Múzea historických vozidel v Seredi a ich výnimočné kúsky, medzi ktorými sa nachádzajú taktiež aj motocykle. Návštevníci teda mali možnosť pokochať sa už tradične aj domácimi veteránmi. Sú tu vystavené krásne exponáty, aut aj motoriek, ktoré si môžu prísť návštevníci kedykoľvek pozrieť. Všetky motorky aj auta sú pojazdné, takže je to veľmi zaujímavé. Máme tu aj kusy, ktoré už nie sú bežné na cestách vidieť, takže je tu čo. Ladislav Fabo, Televízia Krea.